Počúvate Fan Rádio. Práve teraz aj program, ktorý je venovaný slovenskej hudbe, volá sa Fan in Slovakia a dnes aj s Mirom Jarošom. Ahoj. Čau, ahoj. Ja som veľmi rada, že si takto pred Vianocami prišiel. Ja mám taký pocit inak, že rovnako ako s Robom Opatovským to mám ako vianočnú tradíciu, tak to začína mať aj s tebou ako vianočnú tradíciu, že prídeš vždy pred Vianocami. No to sa teším veľmi, už len kapusnicu k tomu a inak, môžeme mať pak tradíciu. Prisahám ti, že keď prídeš s niečím novým na budúci rok pred Vianocami, ja nachystám kapusnicu. Tak to už len kvôli tomu niečo nahrám. Regulérne, normálne mesovú alebo vegetariánsku? Mesovú. Dobre, veľmi správne. Dva roky dozadu to bolo, že si tu sedel s tým, že máš CDčko Tešíme sa na Ježiška. Áno. Hej? A minulý rok si tu sedel, že máš knihu Tešíme sa na Ježiška. Áno. A tento rok tu sedíš, lebo máš DVD a platňu Tešíme sa na Ježiška. No áno, skompletizovali sme sériu úplne, ale vieš, aby som nerecykloval stále iba ten istý materiál, tak vymyslel som si, že nahrám 4 nové pesničky, bonusové. Áno. A tie vyšli zatiaľ iba na bielej limitke, vinilovej platni a na DVDčku. Ako všetkým pesničkám sme konečne tento rok od jary v podstate točili videoklipy, až z toho vyšlo teda prvé vianočné slovenské DVD, lebo také ešte na trhu ani nebolo. Tak sa teším, že môžeme byť prví a že sa zatiaľ ľuďom veľmi páči, aspoň podľa reakcií, čo vidíme. Ako ja som to nesmerovala ako výčitku, lebo ono v konečnom dôsledku síce sa tento projekt už 3 roky volá Tešíme sa na Ježiška, ale stále je niečím nový a stále je k tomu niečo nové, lebo napríklad ako tá kniha s tými vianočnými príbehmi minulý rok, tá bola úžasná a myslím si, že ty si dokonca za ňu dostala nejakú cenu. Áno, dostali sme ocenenie. Bolo vyhodnotené ako, teraz netuším, že či najlepšie alebo najpredávanejšie, ja nechcem prestreliť, kniha, detská kniha roka, takže ja nemám dôvod, aby som sa netešil a nebol vysmiatý od ucha k uchu. No a teraz je toto DVDčko, to znamená, že vy ste od jary nakrúcali videoklipy, aby ste to celé mohli dať na to DVD, s tým, že ste, predpokladám, že niečo predstavili aj na YouTube, ale iba niečo. Áno, niečo sme z toho predstavili na YouTube. Hlavne točili sme to od jary, lebo vedel som, že zas nebude sneh. Koncom roka, keď budeme finalizovať toto DVDčko. To tak sa ti inak takto deje? Áno, áno, preto sme už akože január, február už sme nakrúcali s deťmi v snehu. Akorát jeden problém to malo, že keď sme to dokončovali už o pol roka neskôr, tak deťom narastli zúbky, vypadali zúbky a vyzerali úplne inak. A tým, že to DVD je poprepletané ako príbeh, ktorý sa začína Mikulášom a končí sa na Vianoce v podstate, tak tých 20 dní, tak sme museli potom fejkovať a niektoré scény sme museli znova pretočiť a dali sme tam umelý sneh. Zatiaľ z toho vyšiel videoklip Príde Mikuláš. Áno. Alebo Najkrajší darček, kde sa snažím poukázať na to, že tie najkrajšie veci sú u nás v srdci a nemusia to byť drahé hračky a takéto veci. Čiže v mojom videoklipe Najkrajší darček kreslí chlapček obrázok pre svoju maminu. Uh-huh. A teraz nedávno vyšiel animovaný klip Bola raz malá hviezdička. A ešte teraz na adventnú ďalšiu nedeľu vyjde videoklip Ako na Vianoce. Zahráme si jednu z tých pesniček, ktoré si pridal na tento album 2018. Tešíme sa na Ježiška. Je to pesnička, ktorá sa volá Ako na Vianoce. Miro Jaroš práve teraz vo Fan Rádiu a vo Fan in Slovakia. Ten pocit, že Ježiško príde, viac si neželám.
vianočná pesnička od Mira Jaroša Ako na Vianoce na jeho novom albume, teda staronovom albume, ak by som to tak mohla povedať, Tešíme sa na Ježiška. Ja sa vrátim k Bola raz malá hviezdička, lebo to je hit Zlatej brány. Bola raz malá, malá hviezdička, zviedla ju mliečna. Áno, zo 70. rokov. Zo 70. rokov. Ty poznáš príbeh tej pesničky? Lebo ja som niekde hral, že ako vlastne tá pesnička vznikla, alebo niečo takéto. No ja tým, že som potreboval získať povolenie na to, aby som tú pesničku mohol prerobiť, tak som veľmi pátral a veľmi dlho som pátral, pretože žiaden z autorov nebol ani zaregistrovaný na SOZE a bolo to trošku akože komplikované sa dostať k pôvodným autorom, lebo všade bolo napísané iba, že autor hudby V. Adamec. Uh-huh. A teraz, čo je to? Je to Vojtech? Je to Václav? Je to William? Že kto to je? Na SOZE mi nevedeli poradiť. V. Lukáš Adamec. A inak je to rodina. Áno? Áno, to keby som vedel, tak rovno zavolám Lukášovi. Predstav si. Tak je to Vojtech Adamec, sme nakoniec zistili, ktorý to hudobne upravil pre potreby Zlatej brány, ale tá pesnička vznikla už niekde v 60. rokoch a napísala ju Mária Razusová Martáková. Uh-huh. A pôvodne sa to volalo O hviezdičke lietavici a zrejme, keď vyberali v tých 70. rokoch nejaké pesničky do Zlatej brány, tak ich oslovila táto básnička a pán Adamec ju zhudobnil. Len ak sa mám priznať, tak ja vždy som mal slzy na krajičku, bolo mi ľúto, že tá hviezdička v závere zomiera. Uh-huh. A ja som to vymyslel teda trošku inak. Ja som dal tej hviezdičke veľké posolstvo, tým, že som to zaradil na album Tešíme sa na Ježiška, tak v podstate tá hviezdička ukáže celému svetu Ježiška, jak bude putovať svetom, zažívať rôzne veci na tej svojej strastiplnej ceste, až nakoniec zastaví nad Betlémom, kde sa rozsvieti a vlastne pastieri, dovedie pastierov k Ježiškovi. Takže vlastne ja som ten príbeh vymyslel so šťastným koncom. Pesničku. Ale inak je veľmi zaujímavé, že si sa pustil do platne. Vieš čo, platňa bol vždy môj sen. Tým, že ten album Tešíme sa na Ježiška stále každý rok rezonuje a že už 2 roky po sebe sa to stal najpredávanejší album počas Vianoc a aj náš distribútor je z toho paf, lebo takéto niečo ešte nezažil v histórii, čo robí distribúciu. Uh-huh. Mňa to tak nakoplo a povzbudilo a hovorím si, že môj sen bol vždy vydať platňu. A povedal som si, kedy? Keď nie teraz, tak kedy potom by som ju vydal? Takže nahral som 4 nové pesničky, urobil som krásny biely vinyl, k Vianociam sa to hodí. Dali sme tam spevník s notovým záznamom a so všetkými textami pesničiek. Dali sme k tomu darček odo mňa 4 vianočné pohľadnice a ešte každá vinylová platňa má vnútri striebornou fixkou napísané prianie k Vianociam, ktoré som bol vlastne napodpisovať tie platne ešte predtým, než sa dal na ne celofán a išli do predaja. Vyzerá to nádherne, inak musím ti povedať, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že keď si tak hovoril o tom, že čo všetko obsahuje tá platňa, tak si hovorím, že ty si skutočný zberateľ platne, lebo ty presne vieš, čo ten zberateľ ocení. Áno, ja som veľký zberateľ. No, akože poviem ti, že platňu s takýmito bonusmi som ešte nevidel na trhu vôbec. A to už akože nazbieral som toho dosť. Ale mňa to baví. Mňa bavia nové veci, vymýšľať, dať niečo ľuďom, ktorí mi dávajú lásku, podporu, ktorí chodia na koncerty. To je strašne vzácne. Vieš, ja som si myslel, že ma to prejde, uh-huh. ale každým novým turné tí ľudia prídu, zase je vypredané. Ja som vždy dojatý. Často ma to chytí až potom, ako si sadnem už po koncerte, vieš, tej najväčšej eufórii, odovzdáš energiu, ľudia tlieskajú, bavia sa, potom prídeš do šatne a zrazu si sadneš a ti to celé dojde, že pre Boha. Tento projekt, aký je už veľký, čo všetko, koľko rodín ovplyvňuje, ako sme my vlastne už súčasťou tých rodín, a hlavne tá zodpovednosť. To mi hlavne na Vianoce tak viacej rezonuje vo mňa, viacej ma to dojíma. Áno. Ja mám taký pocit, že v tom decembri nás dojímajú rôzne veci. Neviem, či je to tou vyčerpanosťou alebo tými Vianocami ako takými. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Musím ti pochváliť tento projekt, lebo je naozaj veľmi pekný a mám taký pocit, že už to nie je iba o deťoch, ale že je to o celej rodine. Takže dúfam, že to takto aj bude. No my sme zhodnotili už tak aj s Randym, že my už tak tvoríme týmto projektom históriu trošku. Tak sa teším, no veľmi mám radosť a pekné Vianoce. Dobre, teším sa, že s čím na budúci rok prídeš. Nezabúdaj, že musíš, lebo bude kapustnica. Dobre, ďakujem pekne. Teším sa, ahoj, pekné Vianoce. Miro Jaroš, dnes vo Fanin Slovakia.